Posledným krokom pri práci s DVD autoringovými aplikáciami býva väčšinou exportovanie projektu. Exportovanie projektu vyvoláme kliknutím na tlačidlo Make DVD na paneli nástrojov. Ponúkajú sa nám 3 možnosti. Pre vypálenie projektu na disk DVD zvolíme možnosť Burn. Vytvoríme si priečinok pre uloženie vytvorených súborov. Klikneme na tlačidlo Next alebo Ďalej. Zobrazí sa nám zoznam chýb a upozornení. Súbory s audiom a video budú prekonvertované, kliknutím na Optimize môžeme upraviť ich vlastnosti. Vidíme, že súbory projektu nezaberajú na disku veľa miesta. Môžeme teda zväčšiť bitový tok videa. Základné vlastnosti projektu možno zmeniť kliknutím na Project Properties. Klikneme na tlačidlo Next alebo Ďalej. Prepíšeme menovku disku. Vyberieme mechaniku pre zápis a rýchlosť zápisu. Kliknutím na Dokončiť inicializujeme zápis na médium.